Tak som tu opäť. Som na parkovisku, na ktorom parkuje tá najpodivuhodnejšia zbierka vozidiel, prevažne aut, akú si viete predstaviť. No a ja tu hľadám poklady. Tak napríklad toto. Zozadu Mercedes, spredu Peugeot a ešte k tomu pick-up. No šialenosť. Moskvič, Warburg. Pick-up. A tento medveď? O! Ako inak? Pick-up. Trnavská retrogaráž vie prekvapiť. Pohľad do inzerátov však niekedy nestačí. Treba sa prísť pozrieť, uvidíte. ZIL 157, Toyota Land Cruiser, nevídaný Overland, alebo Mercedes 280 CE, na ktorý som sa pôvodne prišiel do Trnavy pozrieť, lenže potom som našiel niečo celkom iné. Dosť bolo šialenosti. Toto tu pri mojej minulej návšteve nebolo. Tatraplán. Karosériu vie potrápiť hrdza. Tento kúsok na prvý pohľad síce vyzerá ošumelo, no prekvapil. Má naozajstnú, nefalšovanú patinu, nedokonalý lak a niekoľko nepôvodných detailov. Chýbajúce dielce alebo poškodené diely sú schované v interiéri a pri pohľade pod plechy som nenašiel hrdzu. Toto všetko z neho robí objekt, ktorý patrí medzi poklady z parkoviska. Tento tatraplán pôsobí ako veľmi obstojný stodolový nález, z ktorého sfúkli prach a tá stodola bola suchá. Wow. Fúha. No, fíha. Tá podlaha vyzerá zdravá. Pri sám fakt, to je zdravé. A kompletné. Prasknutné čelné okno, dobre však. Wow. To čalunenie vyzerá byť pohodné. Tak jediné, čo o tomto aute viem, že je z Nórska a že je z roku 1952, prihlásené v auguste. A na taký rýchly okuk to vyzerá, že to je zdravé. Ty vogo. No tak teda, idem kúknúť motor. Chýba tam okno, jedno, druhé. Už som si bol pýtať kľúče, ale toto auto teraz nie je naštartovania hodné, pretože nedávno prišlo, treba ho pozrieť. Nebudem ja pokúšať čerta, aby som náhodou niečo nepokazil. Ale toto vyzerá byť kompletné. Dobre. Je tu niekoľko drobností, ktoré si určite zaslúžia pozornosť, čiže to okno, tu vidno, že tu chýbajú tie pôvodné kryty na svetla, aj keď žiarovky tu sú, ale je tu dorobené svetlo. Ani ten výfuk nevyzerá úplne originálny. No ale ako základ, to vyzerá parádne. Ani tu nie je nejaká hrdza. Pre komplexnejší pohľad bude treba do dutín pozrieť kamerou. Hrdza vie narobiť najviac nepríjemností. Tento kúsok však vyzerá veľmi sľubne. Podľa Vinka je vyrobený v Mladej Boleslavi a Tatra 600 má živé papiere a tak môže byť prihlásená na biele značky. Československá legenda z Nórska v takomto stave. Tak to som fakt prekvapený.